spraviť. A chorý si a ty mi môžeš volať, čo spraviť. Aby si sa ma rýchle zbavil. Však čakáš až... A čo som... až chcítim. Ale to sú tvoje blúdy. To sú tvoje blúdy. Ty pôjdeš odtiaľto preč. Hotovo, koniec. Tu som mala fúrik, robila som asi 20 kýblov, som vyniesla špiny z vrchu dole. Som myslela, že ho odnesieš. Povyšiel si ho. Ale ja sa s tebou nehrám na tvoje záhradky, alebo čo? To sa nehrá, to sa listy padajú, jablká padali, hnilova tam bola. To som musela vyhrabať. Nemusela. Tu ti vadí ten riad, neumieš ho, hej? A ja... Neumiem, však ho robíš. No a v záhrade to už ti nerobí problém robiť. A ty to spravíš? Čo? Tú záhradu, aby vyzerala trochu aspoň ako No, záhrada? tá záhrada je pekná a keď ti bude nejaký problém... Pôjdeš preč, pôjdeš, nechcem od teba nič. Nechcem od teba nič, ani vidieť ťa nechcem. To ti ale vážne hovorím, nie že v zlosti. Pôjdeš. Ti hovorím, vy ste kúpili mamke byt, nekúpila mamka byt. Ja neviem, odkiaľ ty si nabrala, bola ľahšia doba, dneska je ťažká doba. Máš aj otca, nech ti obidva kúpi. A to není moja chyba, že mi nekúpili byt. Mamka jak dostala byt? Z ničoho nič od vás. Kto tu vrieska? Nikto tu nevrieska. Ma nepočúva, skáčeš do rečí. Každý rodič svojmu decku pomôže. Ty keby si mal jedno dieťa, tak bude hľadovať. Ale však mi mamka nepomohla, ma vysťahovala z bytu. Zrušila trvalý pobyt. Ako sa s ňou vypráš? Aké mená jej dávaš? Také isté ako mne. A čo, sa správam rovnako ako Martina. Áno. Úplne rovnako. Áno. Tá Martina, čo mamke robila zle, jak sa byla tu s vami, lebo... Lebo ste žrali drogy, z toho ste chorí. Ja som nežral drogy nikdy, na rozdiel od Martiny. A takto sa nesie celý život. Kto žere raz drogy, chce si urobiť dobre, tak má dobre na celý život. Ježiš, ty ani nevieš, čo tebe škodí. Ja drogy nejem, ani som nikdy nejedol. Martina žrala tvrdé drogy, ja som holil trávu. Chápeš, že je iná doba. Ale daj mi pokoj po inej dobe, čo? Keby si bol slušný, keby si ma mal ako starú mamu, to je niečo iného. Ale ty ma máš ako vieš čo, to, čo ti len z papule leze. Ale ja A toto všetko ja na súde poviem, keď nepôjdeš sám, ja pôjdem a musia ťa dať preč odtiaľto. A kde ťa dajú, mňa to nezaujíma. Či do polepšovne, alebo na liečenie, to mne je jedno. Ale tu nebudeš, ti hovorím. Ja k tomu prídem, že Martina môže bývať u mamky a ja ne.